Cestou z Lietavskej Lučky sa ešte chvíľu zastavíme v obci Porúbka. Táto obec leží na terasovitých náplavoch rieky Rajčianky na oboch stranách štátnej cesty. Hlavnými prvkami osídlenia sú línia cestnej komunikácie a toku Rajčianky, táto rieka je aj centrálnou tepnou obce. Povodie riečky využívali miestni obyvatelia na pasenie husy a dobytka. Výhody vodného toku striedali aj nevýhody vo forme opakujúcich sa záplav v jarnom a letnom období. Po krátkej prechádzke sa z Porúbky vyberáme do cieľa nášho putovania po obciach ležiacich pod majestátnou zrúcaninou hradu Lietava.